Ahoj, vítam ťa tu. Prosím, pohodlne sa usaď na svoju podložku. Daj si nohy do prekríženého sedu. Narovnaj svoju chrbticu. Dlane si polož na kolená, tak aby smerovali hore k nebu alebo k stropu. Možno si spoj aj ukazovák a prostredník. Zhlboka sa nadýchni a ústami hlboký výdych. Nádych nosom a výdych ústami. Ešte nádych a vydýchni ústami. Zavri si oči, rozhýb si svoje ramená smerom dozadu striedavým pohybom. Zvedom si svoju chrbticu a rovnako aj svoj krk. Skús spraviť také ležaté osmičky svojou bradou. Potom len zastav pohyb, vyrovnaj chrbát, zarovnaj hlavu so zemou. Natiahni svoju hlavu aj celý chrbát smerom hore k stropu alebo k nebu. Potom už len pomaličky otvor oči, polož si dlane na svoje kolená, nadýchni sa a s výdychom poď dať bradu smerom ku svojim kľúčným kostiam a len pomalými poloblúčikmi skús dávať najskôr jedno, potom druhé ucho smerom ku svojim ramenám. Taký vlnkový, jemný pohyb na rozprúdenie energie v tvojom krku. Skús každý ten pohyb precítiť, zvedomiť. Následne zostaň bradou dolu, potiahni ruky smerom k stropu a chyť sa za lakte. Výdychom potiahni lakte smerom do pravej strany, jemne sa tam nakloň, brada je stále pri kľúčnych kostiach, nádych poď hore. S výdychom potiahni lakte do ľavej strany, pozri sa šikmo dolu, brada stále pritiahnutá, nádych hore a výdych ešte raz do pravej strany, nádych naspäť a výdych vľavo. Nadýchni sa smerom hore, spriam hlavu, pozri sa hore, jemne sa zakloň, prehni v chrbtici a s výdychom poď do vyhrbenia, lakte smerom pred teba. Nádych hore, možno sa jemne usmej a s výdychom potiahni lakte opäť rovnobežne so zemou, vyhrb chrbticu, pozri sa dolu. Nádych, pozri hore, zostaň vzpriamený a len roztiahni ruky do upaženia, prsty smerujú hore, odtlačaj dlane smerom od seba. Kľudne si môžeš na chvíľu zavrieť oči a teraz daj prsty do pestí a pokrúž zápestiami do jednej strany a následne do druhej. Stále maj ruky rovnobežne so zemou, potom ich len s výdychom polož. Nadýchni sa, s výdychom polož pravú dlaň do podložky a ľavú potiahni cez telo do úklonu. Nádych na stred, výdych opačná strana. Ťahaj sa za tou ľavou rukou, pozeraj sa šikmo nahor. Nádychom sa vráť na stred, následne si chyť pravou rukou pravé koleno a ľavou rukou pätu. Začni kmitať tou nohou, tak ako keby si mala v ruke bábätko, len rozhyb pravý bedrový klb. Chrbát je stále vystretý, hlava vzpriamená. Skúsi aj rozhýbať pomalými pohybmi svoj kotník, svoj členok do jednej, do druhej strany. Chrbát stále vystretý. A potom polož nohu a vymeň nohy. Teraz si chyť ľavú nohu a skúsi len rozhýbať ľavý bedrový klb, by si držala bábätko. Začni krúžiť aj členkom do jednej a do druhej strany. Nezabudni pritom dýchať a polož nohu s výdychom.
S nádychom vystri ruky hore k stropu a s výdychom ich polož pred seba. Natiahni, preručkuj niekde do diaľky, ale natiahni chrbticu. Hlava smeruje dolu, pozerám sa dolu a dýcham. Potom sa s nádychom vrátim, opäť dám ruky k stropu, k nebu a s výdychom ich položím za svoj chrbát, priamo pod ramená. Prsty smerujú k zadku a zdvihnem sa na tých dlaniach smerom hore. Nohy skúsim mať položené na kolenách. Vydýchnem, vrátim sa do sedu a položím sa na všetky 4. Zrovnám si ruky pod ramená, kolena pod bedrá. Chrbát je vystretý, hlava v predložení trúpu. Brúško jemne vtiahnem smerom ku chrbtici a následne si roztiahnem ruky na šírku podložky, prsty smerujú do strán a pôjdem len sa nakláňať na jednu a druhú stranu. Naťahujem sa za rukami, predĺžujem sa s ramenami najskôr k jednej ruke a potom k druhej. Striedam dýchanie, nádych na jednu stranu, výdych na druhú. Následne vrátim ruky pod ramená. Následne preručkujem prstami smerom k sebe a pôjdem len prehnúť s nádychom chrbticu. Pozriem sa hore a pomaličky začnem prenášať váhu na dlaniach smerom dopredu a dozadu. Párkrát skúsim si zvedomiť ruky. Výdych, vyhrbím sa a opäť len prenášam váhu, skúsim ponaťahovať dlane, možno si až sadnem na svoje päty, pozerám sa na kolena. S nádychom sa natiahnem hore, opäť sa prehnem v chrbáte, pozriem sa hore a výdych vyhrbím, nádych prehnem, s výdychom sa vyhrbím. Vrátim dlane, prsty smerom dopredu, kľudne si ich vytrasiem, pokiaľ v nich cítim napätie alebo nejaký ťah. Zapichnem špičky nôh do zeme a opäť si sadnem na päty. Pozerám sa medzi dlane, potom skúsim len zdvihnúť kolena od podložky, pozerám sa dolu a naťahujem chrbticu od prstov na rukách až po svoj zadok. S výdychom vrátim kolena do podložky, vrátim sa na všetky 4 a zdvihnem sa do svojej prvej strechy. Ťahám kostrč hore ku stropu alebo k nebu. Len si skúsim uvoľniť bedrá aj celé nohy tým, že si poprešlapujem z nohy na nohu. Skúsim pridať rámen a počúvať telo, čo práve teraz potrebuje. Potom priblížim päty smerom dolu a len prenášam váhu na dlane a na päty. Striedam tento vonkový pohyb. Chvíľku si skúsim len navnímať a rozhýbať svoje telo. Celý čas pozerám dolu a následne zostanem len statická. Napravím postoj, ak potrebujem. S nádychom zdvihnem pravú nohu hore, rozhýbem členok do jednej, do druhej strany. A ešte si spravím aj krúžky s kolenom smerom dozadu. Zostanem s pätou pri zadku, naťahujem koleno smerom do výšky. Odtlačam sa zároveň od dlaní, zrovnám ramená a chvíľočku podržím. Zhlboka sa nadýchnem a s výdychom dám pravú nohu z vonkajšej strany pravej ruky. Upravím pozíciu, pozriem pred seba a len prenášam váhu na dlaniach smerom dopredu a dozadu. Zastavím pohyb, pokiaľ môžem, tak si položím lakte do zeme a len otváram pravé koleno smerom do pravej strany. Snažím sa rozhýbať pravý bedrový kĺb. Pokiaľ je mi táto poloha hlboká, tak kľudne zostanem na svojich dlaniach, ale robím presne to isté. Otváram koleno do pravej strany. S nádychom sa vrátim na dlane, pozriem pred seba
Zhlboka sa nadýchnem, natiahnem pravú ruku a s výdychom idem cez polobúčik tou pravou rukou dozadu. Pohľad celý čas smeruje do pravej dlane. Podržím, odtlačam sa od ľavej dlane. S výdychom ťahám pravú ruku do podložky. Vrátim sa do dosky, zanožím pravú nohu, podržím. Zadok mi nepadá dolu, ani nie je hore v streche. Výdych, strecha, upravím pozíciu, natiahnem sa za kostrčou, možno sa jemne povolním a vymením nohy. Ľavá noha hore, rozprúdim energiu v členku ľavom, pokrúžim ním. Stiahnem pätu k zadku a otváram ľavé bedro kruživými pohybmi kolenom smerom vzad. Potom zostanem s pätou pri zadku, zrovnám si ramená, naťahujem ľavé koleno smerom k stropu. Nezabudnem dýchať. Odtláčam sa od svojich dlaní. Pohľad mi smeruje na zadnú nohu. Zhlboka sa nadýchnem a následne priložím ľavý členok z vonkajšej strany ľavej dlane, pravá noha v natiahnutí a len prenášam opäť váhu smerom dopredu a dozadu na svojich dlaniach a na pravej špičke. Hlava je v predĺžení. Ak môžem, tak sa položím na lakte s výdychom a idem len otvárať ľavé koleno do boku a ľavý členok je na maličkovej hrane. Striedam nádych a výdych. S nádychom idem na dlane. Natiahnem ľavú ruku a s výdychom idem dozadu, pozerám sa do ľavej dlane. Ruka je rovnobežne so zemou. Dýcham. Nadýchnem sa a s výdychom položím ľavú dlaň do podložky. Nájdem silu a zanožím ľavú nohu do dosky. Opäť mi zadok nepadá dolu. Odtlačam sa od dlani. Nádych a s výdychom sa vrátim do strechy. Zrovnám pozíciu. Snažím sa päty priťahovať čo najbližšie k zemi. A s výdychom položím kolena do podložky a sadnem si do dieťatka so kolenami na široko. Skúsim si oprieť bradu do podložky, ruky natiahnem čo najviac dopredu. Pozerám medzi dlane a zádok priťahujem na päty. Precítim pocity v chrbtici. Dýcham pozdĺž celej chrbtice. Od kostrče po hlavu a od hlavy po kostrč. Pomaly sa s nádychom vrátim na všetky štyri. Zrovnám postoj, zapichnem opäť prsty do podložky a vrátim sa do strechy. Výdych, dám sa do dosky. Položím práve koleno pod seba, vytočím členok smerom za seba a s ľavou rukou idem hore. Odtlačam sa od pravej dlane. Ľavá noha v predĺžení, špička smeruje do strany. Ak mi telo dovolí, tak si obe nohy vystriem k sebe do bočnej dosky a snažím sa stále odtláčať od ľavej dlane a naťahovať boky smerom hore. Dýcham, nájdem v sebe silu a potom s výdychom sa preklopím na všetky štyri naspäť do dosky. Nádych a s výdychom vymením nohy. Otočím ľavý členok do boku, práve chodidlo dám na zem a odtlačím sa od ľavej dlane, práva ruka smeruje hore. Dýcham. Ak môžem, tak si prinožím obe nohy k sebe do bočnej dosky. Ťahám boky smerom k stropu. Dýcham. Nádych a s výdychom sa vrátim do dosky na všetky štyri. Nádych, výdych, opäť strecha. Zrovnám polohu.
ťahám zadok hore a potom len priručkujem rukami dozadu ku svojim nohám, roztiahnem nohy na šírku bokov, chytím sa lakťou, prikrčím nohy, položím brúško na stehna a len uvoľním chrbticu smerom k zemi. Uvoľním hlavu. Nádych a s výdychom potiahnem zadok k pätám, zostanem v takom vyhrbení. S nádychom potiahnem zadok smerom hore, výdych si čupnem. Chvíľku budem pokračovať v tomto striedavom pohybe. S nádychom idem zadkom hore, s výdychom pritiahnem zadok ku pätám. Hlava je stále dolu, chrbát stále uvoľnený. Zostanem vystretá a len skúsim spraviť s lakťami ležaté osmičky smerom do bokov. Pomaly zastavím pohyb, položím si dlane do podložky a následne si ich položím na stehna alebo kolena alebo lítka, rovný predklon. Nádych, s výdychom položím dlane dolu, otvorím špičky prstov nôh do strán a opäť si čupnem do malásány indického drepu. Spojím dlane pred srdcom, lakte položím z vnútornej strany kolien a len rozhýbem znova pánvu smerom do bokov. Pokiaľ si neviem čupnúť, tak si podložím zadok blokmi. Pozerám priamo pred seba, chrbtica čo najviac vo vystretí, nehrbím sa. Zastavím pohyb. Ak môžem, tak skúsim sa zdvihnúť na špičky nôh a len dýchať. Pozerám priamo pred seba. Nájdem si jeden pevný bod, na ktorý sa pozerám a s výdychom položím päty do zeme. Nádych, výdych, potiahnem ruky smerom hore, pozriem sa hore k stropu, k nebu. Výdych, položím dlane niekde pred seba na podložku, naťahujem sa za nimi a zároveň ťahám zadok smerom dozadu. Nádych, ruky hore. Výdych, ruky pred srdce, malásána. S nádychom roztiahnem ruky, pravá ruka do zeme, ľava k stropu, pozriem sa za ľavou rukou. Dýcham. Výdych, ruky pred srdce. Nádych, druhá strana, ľavá ruka k stropu, pravá k nebu. Pozerám za pravou dlaňou. Výdych, spojím ruky pred srdcom. Sadnem si, dám sa na stred podložky, nechám si pokrčené kolená, ruky si dám dozadu, prsty smerujú k zadku, pozriem sa hore a len otvorím hrudník s nádychom, prehnem sa v chrbtici a s výdychom sa vyhrbím, pritiahnem bradu ku kľúčnym kostiam. Nádych, opäť sa prehnem, otvorím hrudník. Výdych, stiahnem sa. Ešte raz nádych, otváram srdce. Výdych, stiahnem bradu. Nádych, pozriem pred seba. S výdychom sa zdvihnem do prevráteného stola. Ťahám sedacie svaly k sebe, hlava je v predĺžení chrbtice, prípadne pozerám pred seba. A výdych, stiahnem zadok ku pätám. Nádych, opäť sa vyrovnám do predĺženia. A výdych, stiahnem zadok ku pätám. Nádych ešte raz. Sedacie svaly aktívne. Odtlačam sa od dlani. S výdychom si sadnem na stred. Roztiahnem nohy na šírku podložky a budem len prenášať váhu kolien do pravej strany, pozriem sa vľavo.
Nádych kolena hore a výdych vymením strany. Stále sa odtlačam od dlaní. Nádych nohy hore, výdych. Uložím kolena do pravej strany. Nádych hore a výdych, opačná strana. Nádych, idem na stred. Výdych, nádych a vydýchnem. Nádych na stred. Položím si nohy bližšie k sebe. Zrovnám sa, upážim, pozriem hore. S výdychom cez vyhrbenie sa položím na podložku. Pritiahnem si kolena k hrudníku. Predložím špičky nôh a idem len krúžiť kolenami každé do opačnej strany. Uvoľním si krížovú chrbticu, bedrá. Už len skúsim navnímať ten pohyb, ktorý robím a potom vymením pohyb krúženia. Dlane sú stále na kolenách. Objímem sa, chytím sa za lakte a s výdychom ešte pritiahnem hlavu ku kolenám. Špičky nôh sú v predĺžení, lopatky mierne od zeme. Nádych a s výdychom položím hlavu. Potom sa rozpletiem. Skúsim si natiahnuť ešte na chvíľočku nohy k stropu. Ruky si položím dlaňami vedľa tela a len pomaly s výdychom pokladám nohy dolu do podložky. A už len uvoľním svoje telo do polohy šavasány, mŕtvoly. Pochválim sa, že som zvládla dnešné cvičenie, dnešnú prax. Uvoľním celé svoje telo do podložky podo mnou. Uvoľním špičky na nohách, na rukách. A sústredím sa už len na svoje dýchanie a na uvoľnenie tela. Želám vám krásny deň. Nájdete v sebe vďačnosť. Poďakujte aj sebe, svojmu telu. Položte si ruky na srdce. Namaste.